Túto tvár isto poznáte. Objavuje sa v divadle, v televízii i na plátne už 10 ročia. Pochádza z umeleckej rodiny, naši rodičia si pamätajú aj jeho otca, Mikuláša Hubu. Člen činohry Slovenského národného divadla Martin Huba už 20 rokov aj režíruje. Ocenené sú napríklad Tančiareň, Král Lír alebo Garderobier. Zastihli sme ho na generálke nového predstavenia mladého ruského autora, ktoré má názov Ilúzie. V ňom znie veľa krásnych myšlienok o pravde, o láske, ale realita je akoby s tým v rozpore. Dovolím si tvrdiť, že v poslednom období sa kvalita spoločenského vedomia neobyčajne znížila, že sme všetci dosť ohlúpli a čo ma dosť šokuje, že my sme všetci to ohlúpnutie v podstate bezbolestne prijali, ochotne prijali. Dneska vás ohlupuje všetko, od reklamy, cez predvolebných billboardov, cez banky, ktoré vám vysvetľujú, že nie je nič výhodnejšie, ako si požičať. Ja nechcem v tomto zmysle byť tak prísny, ako nás učil Dostojevský, že človek len v utrpení zmúdrie. V určitom zmysle isté, že to pravdou je, ale na druhej strane si myslím, že keď by bola ľuďom ponúknutá ruka rovnako kvalitná, ktorá ponúka tú bezduchosť, lebo treba povedať, že tá bezduchosť je ponúkaná neobyčajne kvalitnou rukou, ono je to všetko zatajené vo veľmi lákavom a kvalitnom nosiči. Však dneska ľudia za normálnu vec berú, že vás prehovoria, aby ste si požičali na exkluzívnu dovolenku. No prosím vás, povedzte mi, čo to má spoločne so zdravým rozumom, že vy idete do najdrahších destinácií, nemáte na to a prídete domov a ste v obrovských problémoch. No a tam a žijeme v mechanizme, kde vás presvedčia, že to je správne, takto to má byť. Ja to som spomenul jednu z vecí. Nahovoria vás na pôžičku, ktorá vás zničí. Nahovoria vás na zvolenie kandidáta, ktorý vás zničí a tak ďalej a tak ďalej. Veď keby sme vzali vážne tie billboardy, ktoré hlásajú, čo všetko sú schopní tí ľudia, čo sa o nás idú starať, čo všetko sú schopní splniť, veď to by pán Boh nesplnil. My vieme, že to nie je pravda. Aj ten, čo chce, aby sme ho zvolili, vie, že vieme, že to nie je pravda. Ale prijali sme túto hru. V predstavení Ilúzie, ktoré ste odpremierovali, hovoria štyri postavy o živote, vzťahoch, o láske, ktorá je najdôležitejšia. Ak sa stane, že máme takýto text, ako je dnešný, viete, ja sa niekedy zláknem ani nie to, že je on moc zložitý, ale že ľudia už nie sú pripravení hodinu a pol byť ochotní alebo schopní vnímať niečo iné, než nejaké klipovité záležitosti, nejaké zdvíhanie nožičiek alebo nejaký plač nejakej milenky, ktorá našla kohosi a tak ďalej a tak ďalej. No pretože tá problematika, pre ktorú sme dnes akoby vychovávaní, je tak jednoduchúčka, že naša psychomuskulatúra nie je pripravená, alebo si už odvykla od trošku nosnejších tém. A tie témy dnešného predstavenia, teda tých ilúzií, ono je to téma vlastne nás všetkých. To keby sa niekto zamyslel a zavrel oči, tak každý si tam nájde vrstvu svojho príbehu. Len k tomu treba aspoň tú minimálnu námahu vynaložiť, že tento fakt príjmem. Nie je to pohodlné babrať sa v svojom živote, nie je to pohodlné babrať sa v svojom príbehu. Ale táto negácia hĺbky vlastného života, ktorý je dneska takou frekventovanou záležitosťou, je dosť veľké nebezpečné, je dosť nebezpečná, lebo s hlúpými ľuďmi sa strašne ľahko manipuluje. Pán Huba, vy učíte aj na Vysokej škole muzických umení a so študentami sa určite rozprávate aj o tom, prečo je to teraz u nás na Slovensku tak. Ja si myslím, že skôr sme trošku zjednodušene precenili funkciu trhu, spravili sme z neho totálny fetiš, totálnu, ja neviem, neomylný mechanizmus. Veď tá hrôzostrašná veta, že neexistujú nečestné peniaze, či ako to znelo, viete, nečisté peniaze. No veď to je, keď to ad absurdum domyslíte, tak vlastne je to podpísané na všetkom tom, o čom sa doteraz bavíme. A je to vlastne podpísané na všetkom, čo nás v podstate trápi. Ak stratí morálku pri získavaní vlastne lepšieho života, a keď teda, keď pod tým zjednodušene myslíme, povedzme, peniaze, alebo teda materiálne statky, teda keď tam nemám zábrany, lebo nečisté peniaze nejestvujú,
No tak ja neviem, ten hodnotový systém sa v základoch tak dokriví a do kmita, že sa potom dosť ťažko ľuďom čudovať. Dnes, ak sa šetrí, tak na školstve a umení a veľmi sa podceňuje vplyv kultúry a vzdelanosti. No to sa podceňuje, lebo zbohatnúť bez toho, aby som bol kultivovaný, je katastrofou. A dneska, keď by ste ako si dávali do priamej úmery u bohatých ľudí mieru ich kultúrnosti alebo kultivovanosti, tak by sme u mnohých, tak nechcem generalizovať, ale u mnohých by sme došli k veľmi žalostnému rozporu. Ak mám peniaze a som nekultivovaný, tak pášem ďaleko väčšie škody, ako keby som bol chudobný a nekultivovaný. Čiže ak nepochopím, že spoločnosť musí ako bohatne materiálne, musí bohatnúť a duchovne. Ak tento rozpor sa bude zväčšovať stále a nie zmenšovať, tak nemôžeme dobre skončiť. To skutočne potom musí skončiť ohňom, ako hovorí Biblia, a potom z popola povstane poriadok, lebo mať tie možnosti, teda zjednodušene povedané, mať tie peniaze a používať ich len nekultúrne, nekultivovane, aj keď to nemusí byť na prvý pohľad hneď zjavné, že je to nekultúrna investícia alebo čo, tak to sa strašne vypomstí a strašne, strašne vráti. Ale v krízach sa vraj ľudstvo utieka, upína k piesňam, k divadlu. Je kríza, tak je zle. No ešte je veľmi dobre. Ešte tá dnešná kríza je z toho, že je dobre. A nie z toho, že je zle. Že sme si natlačili peniaze, že chodíme na dlh na Seychely, že máme autá, ktoré nie sme schopní splatiť, že veríme bankám, že si máme od nich požičať, že si žijeme na dlh a žijeme na dlh v jednom obrovskom luxuse. Dneska nie je zle. Dneska je len nemorálne.